Jo, čaute ľudia, vítam vás u nového videa zo sérii Roblox Dead Reus, ďalšie videjko zo Dead Reus, druhá časť, pokud ste nevideli minulú časť, môžete sa ich na ňu pozrieť. A víte, že v minulej časti Lax, prečo máš 18 hviezdičky a cowboy? Som to trošku farmil s kamarátami, s bratrancom. Ja som to potom raz sám prešiel, raz so bratrancom, a inak je to dobré a môžem ísť aj videjko, kde naučím Dunderbarda toto tú hru hrať. Akože má 3 vidičky, pretože my to pomohli, ale my ideme proste teraz, dostanem zadarmo revolver, každý vie. Koňa zadarmo, poď sem koň. OK, tam má koň zadarmo. Pum. A 10 čas robím. Kde je? Vychod. Dobre, sa pripravím takto. Ideme predať. A z toto tu tam, čo teraz budem hrať, najradšej by som to prešiel, pretože kamo, why not. Ešte mám jeden odznak, čo sa volá Miner. Začiatok je pre mňa dobrý a jeden kamarát vravel, že nie, to je úplne šitné a také. A on si ho kúpil a ešte vravel vo škole, že to je dobrý odznak. To povedz prvé pravdy, či to je dobré, či nie. Kúpim ešte jednu reboja. Why not? Teraz ideme do doktora. Najradšej by som išiel aj. Pretože nie som psychiatrik. Tak ten bandáž, to vezmu. Kámo, konečne ideme vyraziť z prvej bejsky. Inak možno toto natočenie bude trošku dlhšie. Takže bez strihu musím to dať. Ale strojne je, že to je jedno. Ukáž, dobre, môžeme ísť. No. Inak poriadku som vydal videjko. Kam si tým som vydal videjko, pretože som nechcela, vidíte, že som len ale to nevádí. Je farma. Sú rovno cowboyové. Cowboys. Skapal aspoň jeden. Ten skapal. Kam tam je posledný. Outlast. Ja. Yes. Nechcem ťa. A pôjdem na koni tam. Viete, že od minulej verzii som sa trošku zlepšil. Podľa, keď som 2 razy to prešiel. Tak poď 35, počkaj, koľko mám vôbec už? 35, 35, kam je 70, 105 peniazí, rovno tam. Idem tam zombíkov. Tam komu ďalšieho. Tam na boku, toto už tam čierneho. Poď.
rozbijeme. Inak Rival neviem, či už budeme točiť, pretože už ma to nebaví. A tu máme Golden Painting, Snake Oil, Silver Watch a toto ešte. Dobre, toto bola dobrá bejsa. Ešte tých dvoch si vezmem. Toľko aj to prejdem, takže GG. No, že ste to nepočuli, pretože mi to asi pýtate, že prečo nie som vo škole, že je piatok. Nemám dneska riaditeľské voľno. GG Tom, ktorý proste sa dneska do školy. Tu máš, teraz mám jedného koda. Here Tako to zaujímavé. Silver Watch, Golden Painting. Strašne výhodné. A tu máme potom outlasoch. A ešte papier z boku. Môžeme jesť. Museli ste to platiť, kávo. A nám si to potýšie, pretože neviem, či tá zvučka bude otravná. Teraz by mi trebalo šerifa z rajvku. Tu kaktus, a nič. Tu je Gunsmith. Tak to sa zastavíme. A to znamená. Protein you can difficult. Tu máme AM a čas ide po minútoch, takže Uvidíme sa až ráno v Zagrebu. OK, ľudia, je ráno, konečne, je toto ráno a zistil som, že to není Gunsmith, ale je to General Store. Nakoniec je to doktor, takže tam mám leží proti. Je bandáž, no? OK. Takto. Bandáž. Snake oil, bandáž mi netreba. Všetko. Jednu vec som zobral. Dobre, poberám všetkých zombíkov na palivo. Máme Bože, aký mám ten bandáž. A inak ľudia, tento diel nebude akčný, pretože možno nenavštívim ani hrad, pretože som vôbec nechcel. Skápem a potom si hrám. Ten klamal. Nie. Proste nebudem tam chodiť, pretože tam neskápem. Čiže ja som zvyknutý. A z týchto problémov väčšinou nezastavujem. Ale tento bude mať výnimku, pretože zastavím. Ten koľa. Je tam silver painting.
Kamo toto vlastne žereme? Molotov. Kámo, tak to bolo dobré, že sme zrobili minku. A vôbec si mral, že je to ešte parák. Poďme späť. Ideme. Kámo, ja chcem už mesto. Bo kancler, alebo šerif. Alebo proste iba prebehnem celé mesto cez stred a bude hotovo. Točku, si to môžem dať niekde. Toto tu. A mám v inventáru molotov, takže dáme si na miesto bandáži. Ideme, kamo. Toto tu mesto schytá. Keď vôbec nájdeme. Myslím, že nemám veľa nabojného. Tam spraviť. Viem, že som videl mesto. Mal som pravdu. Stade vidím toho, čo banku Donika s tým kódom, takže mašinka Tomáš prišiel. Som nestojí, to už je jasné. Poď, môj krásny! Ty vole, kamo. Ty si strašne hladný. Máme no one likes it anyway. To sú koubojové. To je pravda. Ty najväčšiu auru tancujú. Čo ide po mne, kamo? Ty vole, kamo, to tých sa vyzvali. Ľudia, ideme to urobiť, dobre? Pobehneme. Pomoc. Nie. Ale nevadí. Počkám, koľko mi vytočilo. Si nevšimajte. 13 minút, ale... Tak tuto by som toto videjko ukončil. Môže sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like, odber a čau.